Čau, dneska by som ti chcel ukázať, ako sa rozohrávam na CS-ko, kým ešte predtým, ako idem hrať. Vieš, poznáš ten pocit proste, keď si chceš prdnúť. Poznáš ten pocit, keď si chceš prdnúť? Nie, keď máš proste drevené ruky, umieraš na aim, si úplne krivý jak poleno a nevieš nič trafiť. A idem ti ukázať, čo ja vlastne robím predtým ešte ako idem hrať. Dobre, väčšina ľudí by spravilo to, že proste klikneš play, zapneš si Wingman Combat Premiere, dokonca Premiere a ideš hrať, zapneš si hru a čakáš, kým sa ti nájde meč a potom trafíš hovno, kamo. Preto tu mám pre teba jednu fintu. Mám tu jednu dokonalú hru pre teba. Väčšina ľudí proste zapne matchmaking, zapne Premiere, zapne proste hocičo, Faceit, blbosti a nerozohrá sa. Potom majú drevené ruky, jak Pinokio nos a nevedia strieľať, ok? Máš tu osu, je to výborná hra, vyklikávaš do bytu bodky, snažíš sa ich trafiť a ideš extrémne rýchlo, ok? Kým sa to naučíš, samozrejme, že pôjdeš pomaličku, ale je to fakt super hra, ktorú by si mal zahrať úplne každý. Nejdem ti ukazovať, jak sa to hrá, proste zahraj si to, uvidíš sám. OK, keď si prišiel na osu, jak sa hrá, nabijeme tabačisko, bang a môžeme sa vrhnúť do toho CS-ka konečne. Do popisku videa ti hodím túto stránku, OK? Tu máš milión serverov, kde sa len môžeš rozohrať, hrávam tam aj ja dosť často. Máš tu AWP Lego, za mňa úplne S-tier, sranda, bomba proste. Napojíš sa tam, kde máš najlepší ping, kde je celkom dobré hráčov, aby si zahral. Keď už sa napojíš na ten server, môžeš si tam vybrať nožiky, aké chceš, skiny, aké chceš. Máš tam samozrejme nejaké obmedzenia a už si len trénuješ reflexy, ok? Na osu si pretrénoval viacej proste aim a teraz si pretrénuješ reflexy na AWPčku a keď tu stráviš 10 minút denne, absolútne ti to stačí na rozohranie na nejaký ten premiér, aby si sa zlepšil v tej hre. No, ako poslednú vec pre teba, aby si sa trošku roztrénoval, tu mám pre teba reálne, že surfy. To je najlepší možný spôsob, ako si rozhýbať ruku. Je to fakt úplne paráda. Si zapneš nejaké pesničky ku tomu, snažíš sa surfovať, môžeš si zapnúť aj iné mapy, ja neviem, ja najradšej hrávam Utopiu, lebo je úplne že najľahšia. Pokiaľ by si náhodou nevedel, ako máš surfovať, na mojom kanále máš video, ako surfovať, reálne som ti to natočil, má to pár minút, je to úplne ľahučké a dokáže to úplne každý začiatočník CS-ka. Úplne každý. Len si proste rozhýbeš ruku a toto by bolo pre dnešné video všetko. Ďakujem, že si sa díval, dúfam, že som ti nejako trošku poradil a dúfam, že sa budeš lepšie rozohrávať. Pa.